Každých 15 sekúnd sa narodí na Slovensku hrdina. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí... Code Combat! Témou dnešnej lekcie bude level Útok na ilúziu. Je to prémiový level. Útok na ilúziu, odvráť pozornosť stráže a unikni. Základná syntax, argumenty. Nepotrebujeme nič. Ciele. Odvráť pozornosť stráže, získaj diamant. Vstupom na tento kríž, na tento znak X, vyvoláme atrapu. To je toto. A tá atrapa sa začne pohybovať a tým odvráti pozornosť týchto troch ogrov, ktorí sa jej začnú venovať a my môžeme zatiaľ dojsť do cieľa. Takže najskôr pôjdeme doprava, potom dvakrát dole, čiže použijeme parameter 2. Vrátime sa naspäť. Opäť dvakrát. A nakoniec 1, 2, 3 krát do prava. Môžeme si to vyskúšať. Dojdeme sem. A trampa sa spustí. A my môžeme dojsť nerušenie do cieľa. Bola to zábava s odvrátením pozornosti. Končím túto krátku lekciu venovanú základnej syntaxi.